Kefan. Ahoj, ahoj, pekný večer prajem všetkým tým, ktorí ešte nespinkajú, pretože je tu znovu streda, končí sa pomaličky streda, začína sa štvrtok a začína sa aj naša relácia, ktorá sa volá Kefan na vlnách Fanrádia. Dnes večer vítam docenta Hormona. Ahoj, Hormonik. Dobrý, nejde mi sluchátka. Nejdu ti sluchátka dostávať, ďalšie sluchátka, ktoré ti podáva Jeremy, ktorý vás víta spoza masážneho pultu. Ahoj, Jerry. Dobrý večer, ahoj. Víta vás aj inžinier Vagimír, ktorý akurát dofrčal z Banskej Bystrice. V prípade vráťme sa k našej tematike, ktorá sa stále točí okolo sexu. Dnes večer by som tu chcel privítať nášho hostia, ktorou je Eňo Ňuňo, dobre čítam, alias Martinka. Áno. Alias maskot bratislavských partí, že? Maťka. Maťka, ahoj. Nakoľko ste nám písali, že by ste chceli obyčajný ľud vypočuť? Ona zase není úplne obyčajná zase, aby som teda na pravú mieru. Áno, pardon, tak do našej relácie obyčajní ľudia nechodia. Takže chceli ste počuť aj príbehy neobyčajných ľudí z prostredia. Je to proste baba, ktorá nerobí nič a chodí len po party. Takže to je asi normálne, hej? Normálna baba. Veľmi dobrá baba. No musíme ju opísať v každom prípade. Tak sa páči. Webkamery, tí, ktorí máte Ukáž webkamery? prsia. No. Dvojky silikóny? Silikóny? Ne. Origoš. Tak začneme od začiatku. Výška? 1,70 m. No, váha? 52,3. 52. Či si úplne naša zatiaľ? Prsia? Dvojky? Áno. Pevné dvoječky, že? Áno. Blondína obrovská. Oči veľké, hnedé. Áno. Takže odfarbená. Presne. Originál farba? Origoš? Špinavý blond až svetlo hnedé. Takže môžeme sa vyhovárať, že na niektoré otázky nebudeš vedieť odpovedať, tak ja som blondína, ako povedala Lenka. No, blondína. Iba, že ty budeš vedieť na všetko odpovedať, že? Dúfam, že áno. No dúfam. A keď nie, tak minimálne tak zábavne nejako nám povieš. No dúfam, že ma nezaskočia nejakými My sa tešíme na tie tvoje počty, ktoré už som preberal s tebou pred reláciou, takže tie počty sú dosť zaujímavé. V každom prípade dnes večer si ešte zavoláme s vyhodenou, vyvolenou Lenkou, Áno. ktorá nám Vagimírom. a krásnou hostkou dnešnej noci Eňo Ňuňo, Martinka, maskot bratislavských partí. Hneď na teba príde rada, neboj sa, ty dneska ťa vyspovedáme, lebo sexica si najväčšia. Šaňo si ťa vybavil. Parádne vyzeráš, no. Ona sa zúčastnila tej party, kde si ty nebol, v Casey. A páčilo sa ti. No. Teda my štyria počúvame Kefan, nikto iný nás nepočúva, hádam. Hej, keď máme nulovú počúvanosť. Dámy a páni, bavíme sa dnes večer s našim hosťom, s Martinkou. Eňo Ňuňo, aby sme všetci dobre vedeli, z Bratislavy. Maskot. Tak. Bratislavských akcií. Nerobí nič iné, není zamestnaná, chodí iba po party, takže každá party, ktorá sa koná v bratislavských podnikoch, tak tu vymetie. Áno, strašne rada sa zabáva, že? Áno. Rada tancuješ? Jasne. Tvoj obľúbený alkohol? Alkohol. Ťažká otázka pre niekoho, kto je z východu. Takže všetko piješ Takmer rád za radom. všetko. Ale začínaš vodkou, hej? No, Každé ráno začínaš vodkou, hej? Končí slivovicou, hej. Áno. A tvoje tipy, chlapi, akí sa ti páčia? Máš nejaký typ. taký vysnívaný vzor, alebo bereš to rád za radom? No, vyšší odo mňa by mal byť. Koľko meriaš? 1,70 m. No, takže 1,71 m. Aj 72, aj 3, no. Keďže nosím vysoké opätky, tak to teda myslím, že fakt, že vyšší. Áno, ďalej. Uprednostňujem tmavšie typy. Takže Tmavšie zo solárka, tak? No. Nie, myslím ako tak vlasy, hej, akože blondiaku menej skôr, takže tmavšie vlasy a Postavička? proste taká atletická, po Namakaný. prípade a Taký nie tónik? prehnane. Taký vyrysovaný, jak my traja, čo sme tu, hej? Kulturisti s Mathausenom. Dobre. Proste chcem cítiť chlapa, nemôže byť to nejaký suchárik proste. Dohodneme si sa na teba čuchni. dvaja, neboj sa. Tak si na čudný. Zbožňujem vaše erotické hlasy moc. No, nikto sa nepodpísal, ale vidíš, majú nás radi, aspoň teda jedna osoba. Není chlap. Dúfam aj ja. Orgazmus. Kedy si prvýkrát zažila orgazmus? Prvýkrát. Tak na prvý orgazmus sa spomína ťažko. Bože. Ale Ne. bol prvý, že? Tak bol, ale kedy? Nepamätá si. Nebolo to Neviem, či hneď to bolo pri prvýkrát tých určite, že? hráčkach, ako ešte Ale nie, predtým. taký sexuálny orgazmus. Sexuálny? S partnerom najlepšie. Partnerom. No, tak to je niekedy umenie, hej. Okolo 20 už si vedela, Áno. nie? Že čo to je? Takže máš problém urobiť sa? Niekedy áno. Nie si teda multiorgazmická, že by si sa urobila Podľa sobidu. 2, 3, 4 krát za večer. Máš tak jedenkrát asi rada, že sa spravíš vôbec, hej? Práve, že nie. Ja som v tomto veľmi náročná. Neraz nikdy nestačí.
Takže chceš sa viacejkrát spraviť, a kde si viac dráživa? Okolo klitorisu, alebo vo vaginke, alebo v análiku? Okolo klitorisu. Takže leasing môže byť. No, leasing musí byť. Takže babi ti sedia, hej? Babi môžeš. Áno. Spávala si s babami už? Áno. Áno. Kedy prvýkrát si prišla na túto tvoju dobrú stránku? Dobrú stránku. Tak toto v Bratislave tak cirka 2 roky dozadu. Takže 2 roky si už taká bisexuálna. Áno. A prvá baba ona teba zbalila, alebo ty si ju? Prvá baba. To bolo také vzájomné vlastne. Vtedy prišla, to bola taká jedna party, ktorá sa tak rozbehla? Áno. Taká bytovica a vlastne tam sa to nejak samo od seba. Takže poskávačky, najprv hladkačky. Nie, vlastne ja som videla v akcii s niekým. S chalanom alebo s babou? Áno, práve si to tak, ja som nejak chcela zapojiť, ale s tým, že ja som chcela ju práve. A ne chlapa? No. A chlap to ako? Chlap sa chcel zapojiť, ale ja som ho nejak odháňala, že nechaj. Ale nakoniec sa zapojil, že? Nakoniec. Tak úplne ku končeku, že? Práve, že na začiatku sa snažil zapájať, najprv sme ho ešte brali, ale potom som hovorila, že nechaj nás dve, proste. Takže on sa potom len pozeral a priháňal ti školu? Áno, máš akože dovolené, máš pozerať, môžeš robiť, čo chceš, ako. Môže sa. Ale... Takže master si pájať a pozeral sa na vás, hej? Live sex. To je krása. Máme na linke volajúceho, haľo. Padol nám, takže sa obesil chalan. Aj sa potom vtedy chlap urobil na vás? No, samozrejme. A vy ste sa mastili až do rána? No, ale tak myslím, že tiež aj pre tú babu to bolo vlastne, že ja som bola aj prvá a aj ťa urobila? Si to chválila. Aj ťa urobila? Áno. Aj ty si ho spravila. A stretli ste sa odtedy ešte, alebo? Áno, potom sme sa nejak dlho odmúčali a po roku sme sa stretli a hovorila, že to stalo za to vtedy. Že stále na teba myslí? No, takže že ten orál stal za to, že... Ale už nespávate spolu, hej? Tak keď sa naskytne, to možno áno. Aha. Čaute, kefošisteku, chcem sa spýtať Eňa Ňuňa, aké má najextrémnejšie miesta, kde si to rozdávala. Díky, čaute, Johnny 111 Bratislava, pozdravte prosím Kuba Brodániho, tak ho pozdravujeme, no a ty nám povedz, Eňa Ňuňo, najextrémnejšie miesto. Najextrémnejšie. Taký asi extrém to bolo na streche. Na streche čoho? Na streche domu. Domu? A vysoký dom to bol, nízky dom? To bol taký barák vlastne. Aha, takže... Bolo viacerí ľudia. Aha, a vy ste to robili na streche a okolo tí ľudia z ostatných barákov sa dívali? Nie, to bolo práve, že v noci, v lete, bola taká teplá noc. A bola to ako šikma strecha, alebo rovná? Rovná. Aha, dobre, toto ešte bolo dosť podstatné, že či tam, vieš, ak skreslené rozprávky s kocúrom. A ostatní susedia nepočuli nič? Že nevzdycháš moc nahlas? No, ja som dosť hlučná. Hlučná si, že? No. A myslím si, že to mačky tam je. Keď je kvalitný milenec, tak som hlučná. Keď je taký, že... Tak hodilo sa to všetko na mačky. Nadržané, že? No. Si mysleli susedia, že im škrydle niekto čoruje. Máme na linke volajúceho opäť. Škrydle čoruje na rovnej streche. No. Lepenku trháň. Haló. Get fun. Ahoj, ahoj.